Zapalinski uważał za niebezpieczną doczność. Czy je to skałpaczyna, czy je to benzyna, czy je to czokolwiek, za żadne principy się nie uczy, a preto, że by się by naruszyła cała sztuka. Len w dnešnej sociologii je to ako si možné, že základný princíp, ktorým je muž a žena pre uzatvorenie manželstva a založenie rodiny, je možné zmeniť nejakým európskym zákonom. A tu zrazu prichádzame na to, že čo si niekde normálne v dnešnej spoločnosti, ktorá normálne veci považuje za nečasové, za zastaralé. Všetky princípy sú zastaralé. I princíp pozemskej príťažlivosti je zastaralý. Ale predsa platí a bude platný. A tak musí zostať byť platný aj princíp, na ktorom stavia Boh prvé manželstvo a zakladá rodinu dovoliac. Plodte sa, množte, naplňte zem a podmaňte sa. Avšak dnes aj tento princíp sa dostáva dnes do polohy otázky. Mať dieťa či nemať, alebo odložiť si to na neskôr. Demografická kríza a populačný index nás upozorňujú na to, že v myslení dnešných mladých ľudí vstupujúcich do manželstva je čosi nie dobré, nie správne. Čo zabudlo na ten princíp, ten druhý princíp stanovený už v raji pre roky. Plodte sa, množte, naplňte zem a podmaňte sa. Lebo dieťa je to, čo je pomocí lásky muža na ženu. A dieťa, to musí byť chránené, tak mužom ako aj ženom. A to chránené už materinstvo hodne. Nie je predsa možné ohrozovať život dieťaťa, keď je ono ešte bezbranné. To je proti princípu rodiny. Proti tomu, čo je základ pre šťastie dieťaťa a pre jeho dobrý vývin. My sa dnes pýtame, ako zabezpečiť, aby naše dieťa tak krásne a milé, nevidné v svojej detinskosti zreli dobrý, aby zostali takýmito i ako mladí mužovia či ženy, i ako starci či staré. Ale je treba povedať, že ak dieťa dozrieva v atmosfére, ktorú zažívame dnes, ono nemôže dozrievať dobre. Pretože atmosféra je to, čo neviditeľne pôsobí na myslenie, cítenie a vývin charakteru človeka. To už nie sú len slova na povedomia alebo prečítané teoretické znalosti. Atmosféra je to, čo dotvára dobro človeku alebo v ňom ničí. A my sme dovolili, aby dieťa bolo ohrozené už v materinskom lone. A my sme dovolili, aby to dieťa bolo dávané ako predmet z rúk do rúk aj homosexuálom, aj lesbičná. Oni ho predsa dokážu užiť. Ale čo s týmto? Čo s tým, čo robí človeka dobrý alebo zlý? Dnes, keď pozeráme na rodinu, v ktorej sa narodila na manželstvo Joachima, musíme veľmi, veľmi jednoznačne povedať, že toto manželstvo prešlo mnohými skúškami. Aj skúškou dlhodobé neplodnosť. A predsa zostalo zakotvené v Bohu a to v takej nádeji, ktorá bola proti ľudskej nádeji. A predsa
uprostred dospelých ľudí a po chlupách, v ktorých dokážu zbiť aj silného muža, a on sa ocitne v nemocnici. Nečudujme sa, lebo tam, kde dvojke rozbíjajú rodiny, dieťa má iné problémy, ako dozrievať v dobrom alebo v znalosti, ako by to povedala aj sa učiteľka. Pán biskup, čo ja môžem chcieť od tých detí na hodnotu slovenčine? Keď ja viem, že tá sa rozvádza otcov s malou, tam je problém, to dieťa rozmýšľa o iných veciach, ako o gramatických pravidlách. Ono nie je schopné sa učiť, keď doma má pripravenú takúto strašnú pôdu. Toto si často neuvedomujú dospelí ľudia, že oni svojou sebeckosťou, či vzorom jedného, či druhého, v ktorom veľmi ľahko jeden od druhého odchádza, ničia dobro dieťa. A toto dieťa je akoby nutené túlať za ulicami. Veď keď je mama v robote, kto sa o to stará? Otca nie. A keď je u otca, keď je otcov v robote, kto sa o to stará? Mamu nemá, a ide mu kamarát. A túla sa otcami ulicami. A získava tie znamosti, ktoré ho neurobia. Ktorému len poškodí. A to preto, že postmoderný človek nie je schopný pochopiť jednu zásadnú vec, že princípy sú nemenné. A aj keď celé tisícročia sú rovnaké, stále sú platné. Lebo na nich, ako na pilieru, stojí ľudstvo, stojí rodina, stojí šťastie človeka. Len my, postmoderní ľudia, sme si akosi začali nárokovať právo na rušenie princípov. A dokonca to chceme zakomponovať, alebo sme to zakomponovali aj do európskeho práva, do európskeho právneho poriadku. Ale toto dlho nemôže vydržať. Lebo skúste tu jeden pilier podpiliť na katedrále. Ako budeme utiekať kvôli tomu, že je pilier narušený. A my sme už narušili veľa pilier, ktoré držali pod spolu rodinu ako miesto istoty a dozrievania Boha. A tak sa už ani nemôžeme čudovať, že v takejto rozhodnosti myslenia sa postmoderný človek posunul do akejsi pozície, ktorej si zrada už iné riešenia. Mladí ľudia týmto všetkým už dotknutí ani netužia po manželstve a rodine. Vytvárajú si veľmi slobodné zväzky, ktorí žijú tu a tam podľa náhody, ktorá im pomocí prikrát do života. Bez vážneho rozmýšľania a kapania spoločných cieľov. A z toho potom už len normálne vyplýva, že na Slovensku
čo ako človek cíti, znevistenie, principiálne veciach vzťahov, keď nám politici idú diktovať, ako to má v spoločnosti vyzerať, s voľnými zväzkami, s homosexuálnymi či lesbickými partnerstvami, či aj s prispojovaním si na týchto detí, ktoré by mali byť vychovávané, nie do detí, ale od partnerov rovnakého pohlavia. Bratia a sestry, a toto všetko, to je len akýsi symbol toho zmenu, ktorý čaká človeka v momente väčšieho prekliatia. Toto všetko na zemi ešte nie je čosi, čo hovorí o absolútnom pekle, ktorý je miestom väčšiny, ale hovorí o chaose, bez lásky, ktorú zažije človek, ktorý sa nedostane do rodiny neba. A tak, ak hovoríme o kráse a nevinnosti dieťaťa, a keď hovoríme o tom, že ono potrebuje priestor pre dozrievanie toho, keď hovoríme, že tým priestorom nemôže byť nič iné ako rodiny, potom sa musíme začať a veľmi vážne uvažovať o trendoch, ktoré nás nasleduje dnešná doba. Uvažovať ale aj najavotá svoj nesúhlas s tým, s čím nemôže súhlasiť naše svedomie. Uvažovať ale aj kričať do sveta, ktorý by nás chcel prekričať amorálnosťou doby, do ktorej sme vstúpili. Viem, človek na to je slabý. Sám človek je odsúdený. Ale viem aj to, že v nebi máme matku. Tú najčistejšiu a najsvetlejšiu. Za tú stelo mi dušo do neba, ktorej narodení sme dnes prišli oslaviť preto, že ide o osobu krásu, ktorá svoju krásu nestratila žiť na tejto zemi, ale znásobila ju tým, že vždy zostala verná Božím princípom. A počúvajúc jeho slovo, uvažovala o ňom tichosti vo svojom srdci. Preto Pane Ježiš pochválil nám jednu z dvoch sestier dnešného evanjelia. Lebo ona počula, sadla v jeho nohám, čo naznačuje pokoj, ktorý si vytvorila, a počúvala jeho nám. A pri počúvaní človek dozrieval výsmech. Marta to začula len povedúc, prakticky zariadil ľudí všetko podstavu. Ježiš je to nevyklíka, len mu pozorujú. Marta, stará sa o mnohé veci. Tak ako sa mnohokrát starajú aj kresťania dnes, starajú sa, správne sa starajú. Len zabudaj na to, že moment s Kristom je príliš cenný na to, aby naše myšlienky leteli kde si ide. Ten moment stretnutia s Kristom je príliš cenný na to, aby sme sa čím s iným zaoberali, než tým, čo nám hovorí on. Preto prosme Máriu, našu nebeskú matku, ktorej narodenie slávime, aby nám ona pomohla správne vnímať túto dobu, vidieť krásu dieťaťa a vykoriť všetko preto, urobiť všetko preto, aby toto dieťa, krásne, milé a nevinné, dozrievalo. Sláva.